Te Roza. Joj, Mitka, teraz nemáme čas. Miky, myslí na náš domček. Vezmi to. No, dobré. Haló? Hej, počúvam. Teraz som... Dačo som robil. Hej, som šroboval žiarovku. Čo? Nie, nepôjde to teraz. Ja, teraz zmýlil som sa. Pôjde to. Hej, pôjde. Tako som tam. No, Lidka, že ona chce, že by som jej pety natrel. No, veď to máš raz dva, tak šup. Čo raz dva? Lidka, ale teraz... Matko. Myslí na náš domček, naše hniezdočko. Rýchlo je ich natrieš a ja ťa zatiaľ počkám v postielke. A počkaj, a potom? No a potom dostaneš sladkú odmenu. Odmenu? Dostanem aj taký koláčik. Hm? Alebo takú jahodku. A dostaneš celú jahodovú tortu, len už choď. No dobre, tá. Idem, natriem a... Tako som nazad. Dobre, v kúpeľni na pračke je jelanie loj, žiadna extra kvalita, ale na rozumné pety to stačí. Dobrá, ty ma tu čakaj v postielke, lebo keď sa tvoje masko vráti, tá bude hlavnú. Čau.